Vážený pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, vážení poslanci Prešovského samosprávneho kraja, vážení predstavitelia štátnej správy, vážení členovia Slovenského zväzu protifašistických bojov, ctené dámy, vážení páni, zácni hostia. Prihováram sa k vám ako člen predsedníctva oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojov. Dnes si tu pripomíname 81. výročie Slovenského národného povstania, ktoré je jednou z najvýznamnejších udalostí slovenských národných dejín. Medzníkom, ku ktorému sa vracia naša spoločnosť ako k žriedlom národnej identity a napriek svojej čiernej fašistickej minulosti rokov 1939 a 1945 aj k spoločnosti víťazných štátov druhej svetovej vojny. Z úctu a vďakosti spomíname na hrdinských bojovníkov, vojakov, partizánov i radových občanov, ktorí odolávali presile a napriek utrpeniam a obetiam priviesli cestu k nášmu dnešnému mierovému životu. Slovenské národné povstanie bolo ozbrojené povstanie slovenského domáceho odboja počas druhej svetovej vojny proti vstupu nemeckého Wehrmachtu na územie Slovenska. Nepriamo bol aj útokom proti Slovenskej republike na čele s prezidentom Jozefom Tisom, ktorá bola vazalom a satelitom hitlerovského Nemecka. Bolo snahou začleniť sa do protihitlerovskej koalície a byť na strane víťazných spojeneckých mocností druhej svetovej vojny. Slovenské národné povstanie bolo o statočnosti a hrdinstve občanov Slovenska, Sovietskeho zväzu, Čechov, Francúzov, Juhoslovanov, Bulharov, Američanov, Britov, ale aj nemeckých a maďarských antifašistov. Svedčia o tom početné pamätníky a pomníky po celom území Slovenska. Podmienky a predpoklady pre zorganizovanie takého povstania vznikali prakticky od vypuknutia druhej svetovej vojny. Priklonenie sa Slovenska po rozpade Československej republiky v marci 1939 na stranu Nemecka predurčilo a formovanie protifašistických postojov na slovenskej politickej scéne, ale aj medzi príslušníkmi armády. Rozpoltenosť vtedajšej spoločnosti bola badateľná aj v rozhlasovom prejave ministra obrany Slovenskej republiky generála Ferdinanda Čakroša, ktorý oznámil vstup nemeckých vojsk na Slovensko. Na druhý deň, 30. augusta 1944, vystúpil prezident Jozef Tiso, ktorý obhajoval fašistickú nemeckú okupáciu a odsúdil povstanie. Katastrofálne dopadli z dôvodu zlyhania ich vojenského velenia dve východoslovenské divízie, ktoré Nemci do konca augusta stačili odzbrojiť, zajať alebo rozohnať. Len časť vojakov sa ostal sám. Okupanti boli v prvých dňoch zaskočení existenciou súvislého povstaleckého frontu. Rýchle zúčtovanie s hrstou tzv. Banditov sa zmenilo na vojnu s regulérnou povstaleckou armádou a s početnými partizánskymi skupinami. Do mašinérie krvavého potláčania akéhokoľvek odporu a pacifikácie civilného obyvateľstva sa zapojili aj jednotky pohotovostných oddielov hlinkových gardí. Za sebou nechali vydrancované a vypálené obce, masové hroby starých ľudí, žien a detí. Napriek viacerým nepriaznivým okolnostiam sa povstanie v krátkom čase rozšírilo na vyše 30 vtedajších okresov z rozlohovacích 20 000 km² a približne 1,7 milióna obyvateľmi a siahol na východe po Levoču, Spišskú Novú Ves a Dobšinu, na západe po Žilinu, Bánovce nad Bebravou a Topolčan. Centrom Slovenského národného povstania sa stala Banská Bystrica. Karpatsko-Dublianská operácia Červenej armády, ktorá sa začala 8. septembra 1944, narýchlo naplánovaná práve na pomoc Slovenskému národnému povstaniu, prispela k tomu, že nemecké velenie muselo stiahnuť z východných častí Slovenska a zo severovýchodného úseku povstaleckého frontu údernej jednotky. Napriek veľmi zložitej situácii sa povstalci dokázali hrdinsky brániť celé 2 mesiace až do 27. októbra 1944, keď Nemci obsadili Banskú Bystricu. Povstalci ustúpili do hôr a prešli na partizánsky spôsob boja.
2 mesiace sa proti presile fašistov bránilo 60 000 vojakov a 18 000 partizánov. Spolu so Slovákmi aj príslušníci 30 národov a národností Európy, Ameriky a Austrálie. Povstanie znemožnilo využitie ľudských síl slovenskej armády podľa zámerov nacistického velenia pre boj proti sovietským vojakom. Udržanie povstaleckého územia počas tohto obdobia v stile sovietsko-nemeckého frontu, rozsah, dĺžka, vojenský, politický a morálny význam povstania ho zaradujú k najvýznamnejším antifašistickým vystúpeniam v Európe. Pochopiteľne, že Nemci proti povstaniu použili všetky dostupné opatrenia, ktoré sa vo vojne využívajú. Medzi najbrutálnejšie praktiky patrili odvetné akcie proti podhorským dedinám, ktoré podporovali partizánov. Pri väčšine týchto akcií umierali najmä civilisti. Nemecké jednotky spolu s pohotovostnými oddelmi Hlingovej gardy vypálili stope slovenských obcí a ostáv. Medzi nimi bola i nedaleká povstalecká obec Zlatá Baňa v našom okrese. Uskutočňovali násilie na pokrokovo zmýšľajúcich občanoch, Židov a Rómov. Nacistické Nemecko sa rozhodlo Slovákov územie Slovenskej republiky zbrojný potenciál Slovenska použiť pre svoje vojensko-politické zámery. Účasť slovenských vojakov na bojoch proti Sovietskému zväzu na východnom fronte prispela k tomu, že mnohí vojaci, ktorí sa vrátili domov z východného frontu, už dobre poznali vojenskú situáciu na fronte a vedeli, že nacistické Nemecko skôr či neskôr vojnu prehrá. Videli a pochopili, že vojna, do ktorej slovenská vláda zatiahla, nie je vôbec prospech Slovenska. Takto sa rodili podmienky na prípravu a priebeh povstania. Pre sformovanie domáceho protifašistického obdobia, ktorý bol v priebehu roku 1941 až 1942 veľmi rozlišený, mali podstatný vplyv prevratné politické i vojenské udalosti v roku 1943 a 1944. Predovšetkým Stalingrad, Kursk, pád fašizmu v Taliansku, vylodenie spojencov v Normandii, rastúci protifašistický odboj v Jugoslávii, Poľsku, Francúzsku, postup Červenej armády v predhoju Karpát, antifašistické povstanie vo Varšave, Paríži a nakoniec odstúpenie Rumunska a Fínska od hitlerovského Nemecka ovplyvnili všetky vrstvy obyvateľstva na Slovensku. Pre odboj a prípravy ozbrojeného vystúpenia sa vytvorila priaznivá atmosféra. Sformoval sa centrálny odbojový orgán, Ilegálna Slovenská národná rada, ktorá prijala svoj prvý programový dokument, známy ako Vianočná dohoda, v decembri 1940. Začali vznikať prvé revolučné národné výbory, ktoré sa stali symbolom zjednotenia všetkých antifašistických síl a skupín. Od prvých mesiacov roku 1944 rozprúdila Ilegálna Slovenská národná rada prípravu a spracovanie vojenského plánu povstania a jeho vojenské prípravy. Bolo vytvorené vojenské ústredie na čele s podľudenkom Poliakom. Vojenský plán povstania mal vychádzať do situácie na sovietsko-nemeckom fronte a mal byť koordinovaný už existujúcimi partizánskymi jednotkami na strednom a východnom Slovensku. Práve v našom regióne, tu v Slanskom pohorí, už od jesene roku 1943 operovala partizánska jednotka Čapájev. Zásluhou dôstojníka slovenskej armády Ľudovíta Kukorely. Povstanie podľa plánu malo vypuknúť v deň, keď Červená armáda dobije a ovládne priestor Krakova, čo vojenské ústredie reálno odhadovalo až na 20. januára 1945. Predčasné vypuknutie Slovenského národného povstania urýchlil fakt, že slovenské hranice prekročili nemecké okupačné vojska 29. augusta 1944. Tento deň večer veliteľ vojenských zložiek povstalcov pokornej Bolian vydal rozkaz, aby jednotky slovenskej armády kladli fašistom aktívny odpor. Tento akt znamenal začiatok povstania, ktoré však vypuklo predčasne v stádiu nedokončených príprav. Slovenské národné povstanie napriek tomu nebolo porazené. Po potlačení naďalej žilo v našich horách. Nebolo porazené aj preto, lebo každá porážka je vyjadrená kapituláciou. A tu nikto z povstaleckých predstaviteľov nepočítal. Slovenské národné povstanie sa stalo jednou z kľúčových pozitívnych udalostí slovenských dejín.
Máme byť právom našho hrdí, sú to naše vlastné dejiny, písané našimi vlastnými hrdinami. Vážení účastníci festivalu, položme si spoločne otázku. Aký je odkaz a význam Slovenského národného povstania pre nás dnes? Žiaľ, i po 81 rokoch sa stretávame v našej spoločnosti so silami, ktoré spochybňujú význam Slovenského národného povstania a hlásia sa k praktikám slovenského ľudáckeho štátu a obhajobe nacionalizmu. A nie len to. Sú tu súčasné snahy o odstranenie pamätníka našeho sloboditeľa a premenovávanie ulic menami zviazanými so Slovenským národným povstaním. Napríklad ulica Čapajevova odkazuje na partizánsku skupinu pôsobiacu nedaleko Prešova v Slanských horách. Alebo ulica Mirka Nešpora odkazuje na ľudáckými gardistami umúčeného účastníka Slovenského národného povstania. Je to len neznalosť, alebo zámer zlatej poukaz na ľudácké barbarstvo. Vidíme, kde dovedlo v roku 1939 až 1945 rozdeľovanie spoločnosti. Vyslali sme vojsko po boku s fašistickým Nemeckom ako agresor proti Sovietskému zväzu. Vyslali sme desiatky tisíc našich židovských spoluobyvateľov do koncentračných a vyhľadovacích táborov. Slováci vraždili stovky Slovákov vo Vápenke v Nemeckej i v protitankovej priekope v Kremničke. Nemecký veliteľ v Tokajku prečítal pred popravou 32 mužov rozkaz prezidenta Slovenskej republiky. Dosť bolo vytvárania a udržiavania čiernych zoskupení proti vlastným obyvateľom. Všetci, ako ste tu z rôznych strán politického spektra, pracujete spoločne pre dobro všetkých celej spoločnosti. Podobne ako 7 viditeľných farieb dúhy dvoma neviditeľnými zložkami spektra vytvárajú spolu čistú bielu farbu. Bielu farbu Picassovej holbice mieru. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov ako pokračovateľ odkazu boja za národné oslobodenie a proti fašizmu sa rozhodným spôsobom stavia proti a odsuduje všetky formy rasizmu, extrémizmu, antisemitizmu a xenofóbiu a ostatných foriem intolerancie, najmä u mladých ľudí. Preto treba trvalú pozornosť venovať pravdivému vysvetľovaniu histórie boja za národné oslobodenie proti fašizmu, nacizmu s dôrazom na poľskú nádej. Preto z toho miesta vyzývam všetkých tu prítomných, najmä predstaviteľov štátnej správy, samosprávy, ale aj iných inštitúcií a organizácií, každý vo svojej pôsobnosti podľa dostupných prostriedkov bojujte proti všetkým prejavom extrémizmu a fašizmu. Záverom môjho vystúpenia chcem za nás všetkých vyjadriť hlbokú vďaku a úctu tým, ktorí bojovali a padli za našu slobodu, i tým posledným, ktorí sú stále ešte nami. Veterán Slovenského národného povstania Vladimír Strmeň sa nedávno dožil 97 rokov. Ďakujem za pozornosť. Po štátnej hymne, prosím, prejdeme ku pamätníku obetiam gestapa na Konštantínovej ulici.